Takže čaute, moje meno je Bejlaj, vítajte na mojom kanáli a dneska by som chcel urobiť špeciálne videjko a chcel by som vám predstaviť špeciálneho hostia, s ktorým budem hrávať počítačové hry a je to môj brácho Rastík. Rastík, poď sem. Ahojte všetci. Takže ďakujem Rastík, že si prijal moje pozvanie do tohto videa a si pretestoval do mojej izby priamo až z obiačky. Takže ďakujem, že si prijal pozvanie do tohto videa a pretestoval si do mojej izby priamo až z obývačky. A s Rastíkom budeme hrať také hry, ja neviem, nejaký hokej, nejaký futbal, čo ešte by sme mohli hrať? Nejaké strieľačky? Áno. Dobre, takže takéto nejaké, možno nejaké strieľačky a uvidíte s nami viacej videí, takže dúfam, že sa vám bude páčiť. To je pre toto video všetko, ak sa vám páčilo, tak prosím vás, lajkujte video, komentujte, odoberajte môj channel a vidíme sa v ďalšom videu. Čaute! Čaute!